sloganom Pre niekoho si ten pravý sa v tomto roku prihovára Slovenský Červený kríž predovšetkým mladým ľuďom, ale i ostatným prísť darovať najcennejšiu tekutinu v rámci tradičnej celonárodnej akcie Valentínska kvapka krvi. Dôkazom, že výzva zabrala, bolo aj hematologicko-transfúzne oddelenie Levodskej nemocnice, ktoré minulý štvrtok praskalo vo Švíkoch. Tento dnešný odber bol nám hlasený magistrom Ogurčákom z pedagogickej školy. Upozornil nás, že príde asi okolo 20-25 dievčat a chlapcov. A došlo nám aj veľa dospelých, ktorí tiež sa pripájajú asi k tejto tradícii tohoto Valentína, za čo im pekne ďakujem. Pre nás, transfúznych pracovníkov, je to veľmi pozitívne obdobie. Ranný nápor musela zvládnuť aj sanitárka oddelenia, ktorá mala pre všetkých darcov pripravené raňajky i následné občerstvenie. Máte dneska pripravených dosť raňajok pre vašich darcov krvi, lebo máte ich tu veľa? Mám všetko. Rožky, čaj a po odbere majú kávu a keksy. A potom v jedálni majú obed a k tomu, čo chce, pivo alebo víno. Koľko ich tu dneska máte? Asi približne 49. Tohto roku je to najviac. Tak sa snažíme, aby sme tak pritiahli viac darcov krvi. Okrem takýchto konzumných lákadiel má tohtoročná valentínska kvapka ešte jedno marketingové prekvapenie. Trojdenný pobyt v hoteli Sisi v Budapešti pre zaľúbených. Volá sa to Zaľúbený víkend. Môžu sa prihlásiť záujemcovia, pokiaľ majú záujem. Podmienka je, že musia prísť dvaja. On a ona, to je jedno, či sú priatelia, kamaráti. Vedeli ste, že je taká možnosť dneska sa prihlásiť? Nie, teraz sme sa to ešte dozvedeli. Tú možnosť využijete? Aj, no tak vyskúšame, nikdy neviete, kedy sa to podarí. Vyskúšame šťastie. No. Aj napriek ponúkaným benefitom je nezišnosť a ochota pomôcť aj naďalej najdôležitejšou devízou bezpríspevkových darcov krvi. Že som prišla darovať druhýkrát a chcem pomôcť tým, ktorí potrebujú krv. No, motivujúce bolo hlavne preto, že by som nemohol byť v škole a ešte bolo, že rád pomáham ľuďom a podelím sa o svoju krv s inými ľuďmi. Spolupatričnosť a hlavne, že je valentínska kvapka, pomôcť ľuďom, ktorí to potrebujú. Tak teraz máme akurát prázdniny. O chvíľu začína semester, no a prečo neurobiť nejakú správnu vec? Nebolo to vlastne len kvôli tomu, že je tá valentínska, ale všeobecne. Pravidelným darcom krvi aj stredoškolský pedagóg a poslanec mestského zastupiteľstva v Levoči Ladislav Ogurčák, s ktorým prišlo na valentínsku kvapku až 33 študentov strednej pedagogickej školy. Bolo to propagované v škole cez profesorov, a tak sme sa dohodli, že by sme tu prišli viacerí študenti z našej školy. Ja si myslím, že je to vlastne dobrý skutok, keď môžeme pomôcť ostatným. Je to naozaj jeden humánny čin, ktorý teda určite sa im v živote ešte niekoľkonásobne vráti. A nie len tým, že neprídu do školy dneska. Teším sa z toho, no ale tak hlavne tu ide o tú pomoc. Vlastne to, že darujem tú krv a je to prvýkrát, sú tam určite obavy, lebo neviem vôbec, čo mám čakať, možno sa bojím toho, že ako na to zareaguje moje telo. Ale inak je to v pohode. Myslím si, že tá línia darcovstva tej filantropie je dneska veľmi dôležitou, pretože dnes každý potrebuje pomôcť, rozdávať tú pomoc a nevieme, čo bude zajtra. Čiže dnes pomôžeme my a zajtra niekto nám. Ak teda chcete aj vy urobiť dobrý skutok a darovať tú svoju valentínsku kvapku krvi, môžete tak učiniť až do 14. marca. A nezabudnite, ak pôjdete ako pár, máte šancu stráviť zaľúbený víkend v Budapešti.